Aqui. No TEN. Liebe Gemeinde. Mila Albert. Stretli sme sa tu dnes, aby sme oslavili svadbu. Keby niekto vedel o nejaké prekážke, prečo by sa táto svadba nemohla uskutočniť, teraz musí hovoriť, alebo mlčať navždy. Chceš si túto ženu zobrať za svoju manželku a vstúpiť s ňou do stavu manželského, chceš ju milovať, starať sa o ňu. Čo sa deje? Okamžite sa ohláste na G6, je to súrne. Ale sme tu práve pred oltárom. Máme tu trojnásobný červený poplach. Rýchlo. Za toto ma neplatíte dostatočne. Prepáčte. Toto je červený poplach, okamžite musíme ísť. Čože? No, miláčik, čo mám hovoriť? Musím ísť. Teraz predsa nemôžeš odísť. Naše prstenie. Milujem ťa, maj sa dobre zatiaľ. Dobre, poďme. Dobre. Povedzte mi, čo viete o Mugrovi. Je to bývalý britský policajt, ktorého odsúdili za to, že zabil niekoľkých ľudí počas výsluchu. Je to sadista, nenávidí Britov a najviac Američanov. Toto je ten človek. Vieme už celé mesiace, že pomáha školiť teroristov tomu šejkovi. A za to si nechá zaplatiť niekoľko miliónov. Ale v poslednom čase to už vyzerá oveľa horšie. Dokázalo sa, že tí bastardi majú nukleárnu zbraň, ktorá sa zmestí do kufríka a chcú ju prepašovať do New Yorku. No to je hovno. To som aj ja hovoril. Vypočujte si toto. Posledný týždeň prezident poslal tam jednotku Delta Force. Bola to veľká chyba.